Presne, to som pozrel, len som nevie, dobrý sú? Sú tam 2 typy brusenia a oni brusia sami. Láci, čo ti to dáva? No to, čo som povedal, tak čo mi to dáva? Tak určite budem rád, keď do toho leziem a že prekonám sám seba, ale zároveň mám ten pocit, že aby som neprechladol, lebo nebolo by to dobré v tejto situácii. Pre mňa je to spomienka na detstvo. Pre teba je to, hej, spomienka na detstvo. Na detstvo, a v detstve ste čo robili? No behali po potokoch, no. Super. Tak to sa vrátil naspäť, to takisto sme boli ako deti. Peťo, pre teba, čo je to? Pre mňa je to vždy taká výzva a taká pokora, pocit, rešpekt vždy mám z toho, že učí ma to. Vodu berem taký kľud, také. Ja som tu dal vyťahať všetko. Vyťahať, asi tak. Trikrát sklerotizácia. Jo, pre teba čo? Čo to znamená toto? Keďže sme nedaleko Lešti, u bývalého vojaka. Čo toto je? Je to už teraz taký nekomfort, no, ísť do studenej vody a vyrovnať sa, ja neviem, s nejakým vetríkom, s chladným alebo niečo také, predtým dopotený, takže áno. Áno, hej. Nekomfort je. Pre mňa toto, táto vodička. Tak nemám rád studenú vodu, vždy na plavárni som akože do tej rannej vody radšej nerozmýšľal a jebol som sa tam. Lebo nad tým začal človek rozmýšľať a potom už išiel do šatne. A čo sa týka toho, že čo teraz, tak pre mňa je to taký vstup do mimo komfortnej zóny, ktorý si chcem užiť a idem do toho.
Dobre. Tak. Kľudne buď kráča, alebo stojíš na mieste. Uvedom si, že koľko stupňov asi má tá voda. Povedz si, že aj tak môže byť furt studenšia, keby sme museli lámať ľad, že to je v podstate celé. A čo s tým ďalej? Je to voda, ktorá vie očisťovať fyzické telo, vie očisťovať dušu a kto sa na to cíti, môže sa s ňou aj trošku očistiť. Prekonal som sa. Uvidíme, aká bude studená. Takzvaná japonská voda. Na Japonca. Do jaskyne, vieš. Japonská voda. Vyselaný.